Oh, big, big. Ešte nikdy v živote okrem našej Veľkej noci nevidela. Aj prepelič. Vítam vás v tomto vlogu a tentokrát sa nachádzam na čarovnom krabi. Dnes som sa rozhodla využiť túto loďku a odveziem sa na Rayleigh Beach. Aha. Aha. Kapitán otočí rovno loďku k pontónu. A to sú už turisti, čo odchádzajú z Rayleigh Beach. Šľup do vody. Normálne som mala obavu, že keď vystúpim z tej loďky, že ten pontón sa bude hýbať, ale vôbec sa nehýbe, čo ma veľmi milo prekvapilo. Pozri, traktor vo vode. Wow. To som teda ešte nikdy nevidela. A normálne sú v príveze ľudia a asi ich veze na loďku. Tak to je teda... Toto je mapa celého toho poloostrova. Tu sme pristáli, toto je ten modrý pontón. Tu pristávajú aj veľké lode, aj malé lodičky. A vlastne na to, aby sme prešli na tú povestnú Rayleigh Beach, musíme prejsť týmto maličkým chodníkom krížom. Takže... Myslela som si, že celá známa Rayleigh Beach bude vlastne čistá. Že ten prístav, kde sme sa vylodili, tak že to je prístav. Ale asi som sa zmýlila. Tu nám vlastne zostalo na kúpanie možno nejakých, ja neviem, 50 metrov. Inak to všetko zabrali loďky. Zásobovanie. Takže vlastne sa kúpete v jednej olejovej škvrne. Farme volá sa, že Love Elephants a tento slon bol doteraz vo vode. Vybrali ho z vody a teraz tu nadáva do nosa trávu.
veľké zviera. A pozri tie malé vlásky. Vidíš? Perfektné. Dostala som sa až takto blízko k jednému krásnemu slonovi. Dovolil mi to tento mladý muž. Dostal banánové listy za odmenu. Oh, big. This is mom? Pozrite, aký je nádherný, že? Jak si očistí, jak si to dokáže očistiť. To bolo. Všade má také malilinké vlásočky. Je to úplne úžasné. Vybrala na výlet a zostala som pri veľkom budhovi, volá sa Wat Sai Thai. Je to ležiaci budha, ktorý má približne 15 metrov. Nachádza sa pod veľkým previsutým pod veľkou skalou a vlastne to, že je ležiaci, znamená, že je to význam budhu, ktorý už znázorňuje svojim ležaním nirvánu tesne pred tým, ako sa do tej nirvány dostal. Zapálim pri ňom vonné tyčinky, zapálila som už vonné tyčinky, zapichnem ich do piesku, ktorý má tu nachystaný, pomodlím sa a pôjdem ďalej. Všetko má detailne vyobrazené, ako napríklad nohy. Aj pod touto skalou v tejto časti sa nachádzajú rôzni budhovia. Ľudia im tam dávajú obete alebo aj také dary, to znamená pár drobných dostanú, prípadne v chráme, ktorý sa nachádza predo mnou. Tam som videla dvoch mníchov, ktorí sa modlili a dávajú ľuďom aj šnúrky na ruku pre ochranu. Samozrejme sú tu aj ľudia. Chceš sa vyzuť a ideme tam. Idem ešte raz. Som v takej jaskinke, ktorá je tyčinky a pomodlím sa. A odporúčanie na záver. Až sa chystáte navštíviť akéhokoľvek ležiaceho budhu alebo budhu iného významu, nezabudnite, musíte mať dámy zahalené ramená a samozrejme zahalené kolená. To isté platí aj o mužoch. Čiže dlhé nohavice, hlavne pod kolená a aspoň po lakte zahalené ramená. Ahojte. Toto sú kvetinky, ktoré poznám pod názvom buganilka.
väčšinou poznám iba červenú farbu, ale tu som v rezorte, kde majú bielu, ružovú, svetloružovú, čajovú, skrátka všetky možné farby. Na nočnom markete som našla špeciality. Majú tu rôzne grillované mäská a medzi top ponukou majú Wagyu steak. Takýto bol v surovom stave. To je taká malá špecialitka, ale potom majú aj grillované rebierka. Majú aj takýto fantastiko veľký steak. A tam vzadu sa to robí. OK. Thank you so much. Kampuka. Pozrite. To bude dobrota. To mäsko je tak lahodné, je veľmi cítiť takou špeciálnou marinádou, ale zároveň je cítiť, ako je vo vnútri šťavnaté, pretože je popredkávané takými tukovými žilkami, nazvem, a to dodáva tomu mäsu fantastickú chuť. Našla som tu špecialitku chrobákov, červíkov, chrobákov, cvrčkov, škorpiónov. Není to také na tej kamere, vieš? John Pork? Ale tam maluje pán paličky, také čínske. Také personalizované. To je veľmi pekné, že? Tam asi dáva mená. Tí ľudia zadali. A čo dodať na záver? Kraby ma úplne dostalo. Nielen svojimi výhľadmi, flórou, faunou, ale aj kľudom, ktorý som tu našla. Som veľmi rada, že zdieľate so mnou toto video. Budem sa tešiť každému jednému videniu, každému jednému zdieľaniu, každému komentáru. Do komentára by som si rada prečítala, v komentároch by som si rada prečítala časť videa, ktorá sa vám najviac páčila. Teším sa spolu s vami na ďalšie dobrodružstvo. Dovidenia, priatelia.